Pozdravujem vás v tejto chvíli zo štúdia Typosu, kde síce už naše stroje stíchli, ale to neznamená, že nebudeme hrať aj zajtra, aj pozajtra. Jednoducho každý jeden deň z tohoto štúdia hráme atraktívne a zaujímavé hry a hlavne vy máte šancu vyhrať aj atraktívne výhry. Ja by som vás rád upozornil na nové loto, ktoré je v porovnaní s tým starým ešte atraktívnejšie. Totiž sa zvýšila šanca na vašu výhru až 1,5 násobne. Okrem toho pribudli dve nové výherné kategórie a čo je úžasné, tak každú stredu a každú nedeľu majú možnosť až 10 z vás vyhrať navyše ešte aj 20 000 eur. Pribudli totiž prémiové žebovania. No a teraz keď sa pýtate, že čo sú to vlastne tie prémiové žebovania, tak je veľmi jednoduché vysvetlenie. Každý z vás, kto si podá loto, získava automaticky aj prémiový kód a my tie prémiové kódy žebujeme každú stredu a každú nedeľu až do apríla z tohoto štúdia. A teda každú stredu a každú nedeľu niekto z vás vyhrá 20 000 eur. No a to sa už naozaj oplatí hrať. Tak čo, podáte si dnes to loto? Ja vám držím palce, aby to vyšlo.